Ich nemusíš. Počkaj, otočíš to? Krásna medaila. Takže gratulujem všetkým oceneným víťazom, prvému, druhému, tretiemu a aj ostatným a všetkým mimo bratislavským prajeme šťastnú cestu, šťastlivý návrat domov a opäť o rok. Dajme si jednu bránku aj s pohárom, ale všetci. Zlatý sme. Dome, tu fotografia. Tam pozri, ja už mám. Dobre, poďme, tu vyujte. Poďme do brány. Poď do foto. Photoshop.